Dnes to bude tak trochu o ničom. Tieto dni a asi celkovo v tomto svete sme totálne zahltení informáciami, možnosťami a aktivitami. Preto pre teba dnes nemám žiadnu super techniku, aj keď možno by sa to tak mohlo zobrať. O to väčšia výzva to môže byť. Sadni si a dovol si 10 minút nič nerobiť. Nepozeraj do mobilu, nepočúvaj hudbu ani podcast, nechoď tentokrát ani len do pohybu. Iba seď a existuj. Nemusíš zakazovať myšlienky, ale pokús sa negenerovať vo svojej hlave také tie to-do listy, rozmýšľať nad rodinnou logistikou alebo nad tým, čo budeš mať na večeru. Skús sa čo najviac priblížiť tomu, nerobiť vôbec nič. Áno, aj pre mňa je to občas dosť ťažká úloha a je to niečo, čo vo svojom živote musím doslova trénovať. Ale keď sa ti to podarí v tomto nič nerobení, dokážeš naozaj nadviazať spojenie sama so sebou, počuť svoj vnútorný hlas, ktorý častokrát nepočujeme, pretože sme ohlušení a zahltení práve tými inými informáciami a možnosťami. A to stojí za to.